Čau, ťarkolici. Dnes nebude epizóda normálna teraz, ale chcem robiť video na ten mod Dino Storage verzia 2, alebo Soul Terminali, alebo neviem, ako to inak nazvať. Každopádne na Steam je to vo workshope pod názvom Dino Storage V2. Ide o tú pušku, čo balím. Jednak aj v komentoch sa ma na to pýtate, jednak aj tu na hráčom, niektorým musím vysvetľovať, ako si čo nastaviť, preto si to ukážeme v tomto videu. Aby som mohol iba proste odkázať, tam si pozrieť toto video a nemusím to vysvetľovať. Ono, pokiaľ som na Discorde, tak je to v pohode, ale do chatu sa to blbo vysvetľuje. Dobre, o čo ide? Ide o tento mod, veľmi užitočný mod. Určite to není Sui, ale Soul. Máme tu 4 veci z tohto módu. Máme tu ten Soul Finder, Pokebali, terminál a tú pušku na diaľku, čo sa bere. Asi sa najprv prejdeme tie vecičky a potom si dáme ten terminál. Ja pozriem, či tu mám... O, ty kráso, ja tu nemám vlastne ten... snad tu mám nejaké triesky, aby som si vyrobil ten... Soul Finder. Nemám tu jednu triesku. Ja som všetko stade vysťahoval. Ale určite tu niekde nejaká je. No, priamo tu napríklad. No, Soul Finder. Začnem s týmto. Že tu je asi toho najmä niečo povedať. Vezmeme do ruky ľavé tlačítko, ja toto odkliknem a tu mi vlastne zobrazí, myslím, že to má dosah 100 metrov, tuším, kde máme hoci kde v bedňach pohádzané všetky souly s dynami, tak nám toto ukáže. Hej, vieme si ich následne stiahnuť, vieme si ich vyhľadať. Hej, dáme si vyvernu napríklad a všetky vyverny tu mám. Jak na nich dávam, mi ukazuje aj meno, staty a tak ďalej. Keď na ňu kliknem, tak mi ju hodí rovno do inventára k sebe. Hej, to je vlastne na to vyhľadávanie. To už keď tu máte taký bordel ako ja momentálne v tých dinoch a v tých soltrepach. No, za ďalšie sú to samotné pokebaly. Ono sa dá nastaviť na servery, aby boli aj drahšie a tak ďalej. Ja som to nechal tak, jak je prednastavené. Ušetri to kopu pamäte na servery, dajme tomu, keď si ľudia do toho budú baliť dinov. Aj tak, no, tak by si to vyrábali. Stojí to jeden kryštál, vyrobí nám to dve pokebaly za jeden kryštál. Keď máme viacej, sú takto na kôpke. Keď ešte nemáme pušku, tak na nich treba kliknúť Ečkom a sa nám oddelí takto jeden a následne si vieme zbaliť Dina takto do ruky, keď prídeme blízko k nemu, ako do kryopodu. Potom ešte vlastne sú možnosti, ale to vezmem do ruky Dina. Keď mám nejakého dina do ruky, ja už teraz presne neviem, lebo ja to moc nevyužívam. Myslím, že keď stlačam R-ko, tak vlastne mi vymieňate dina, čo mám v inventári, hej. Nemusím stále otvoriť a kliknúť si. Ale ja samozrejme si tu otvorím a vyberiem si, lebo ja ich nosím za sebou spustu zbytočne, ja viem. Ale pre prípad, čo keby náhodou, hej. Takže ale takto vieme R-kom a potom, myslím, že ešte bolo nejaké tlačítko. Jo, keď som podržal R-ko, tak mi to hodilo prázdny ten do ruky pokebal. Takže tak, pokiaľ máme túto pušku, s ktorou vieme baliť dina na diaľku, tak ich môžeme nechať kľudne takto na kôpke. Ja mám stále na sedmičke a vlastne keď strelíme do dina, tak nám ho zbalí, takisto potom keď ostane balíček, do ňa strelíme, tak nám to dá veci z neho do inventára. To nám nezožere guličku, hej, ale myslím, že ich potrebujeme mať v inventári. No, ja už to mám nachystané gačov s tými peletami, pretože to je ďalšia funkcia toho módu. Ale najprv si prejdeme ten základ. Tak vlastne tú pušku tam nie je niečo vysvetľovať, proste na diaľku balíme dina. Samotné pokebaly sme si tak zhruba prešli, ten základ, aj ten Soul Finder. Samotný terminál. Chce to na výrobu olej, polymer, na tú pušku tiež treba cementovú pastu a polymer, tuším. A ešte niečo otvorím, pozriem. A ešte ingoty. A je na to len kryštál, tu treba ešte k tomu aj ropu. A tak, veď to už si pozrite sami. No, plesnem terminál. Takto je defaultná podoba. Podržím Ečko, dám si options. Tu vpravo si môžem meniť vzhľady. Má len 3 vzhľady. Keď kliknem raz, je to Modern Mesh. Teda prekliknem si Modern Mesh. Ja používam túto kvôli týmto stavbám, pretože väčšinou robím takéto. Do tekovej by som asi hodil tú pôvodnú podobu, čo je. A tretiu má... taký trezorík malý, toto asi neviem, či niekto využíva, ale možno, že niekto, hej. Dobre, ja to nechám momentálne v tomto základnej predvolenej podobe. No čo tu máme ďalej? Inventory odomknúť, nastaviť pin kód, premenovať,
Dvihnúť, zničiť, toto je pre admina. To keby som prišiel, bol prihlásený za admina, ale ja teraz nie som. Toto je tak môj terminál. Môžem prísť k cudzemu terminálu ako k niekomu z tribu, keď som prihlásený ako admin, môžem si to otvoriť a môžem tu robiť ako rôzne veci. Tak to vám vysvetľať teraz nebudem. Normálny inventory, to ani neviem, čo sa tu mení, myslím, že to ešte nie je, alebo to nie je povolené. Private soul transfer, toto, tieto spodné vám nebudem vysvetľovať, pretože ich neviem, tu sa asi možno vypnú kolízie. Dáme dynamic text, ale otočím sa tak, aby som ho videl, keď to budem nastavovať. Takže options, dynamic text, tu si môžeme zadať text, ktorý nám tu bude lietať, aký by nad tým, aj z terminálos. A následne tu si môžeme meniť farbu. Tu je to vidno snaď, ja to nechám takto. Takto si vyberieme aj farbu a tu máme rôzne názvy. A asi to bude lepšie, keď to možno zmením takto vidno, jo. Hej, takže tu si vieme aj popísať vecičky, čo chceme. Čož nám pomôže, keď ich máme potom veľa vedľa seba. To ja určite využívam. Samotný terminál nám slúži ako na skladovanie. Dinov môžeme si tu hádzať. Aj rôzne veci vlastne sem pôjdu dať. Kvôli tomu, že tu majú aj výrobu. Jo, teraz som sa zabudol, ja som niečo chcel ešte povedať. Nie, možno si poviem potom. Dobre, ideme ďalej. Tie pokebaly sa nemusia nabíjať ako riadne kryopody, takže môžeme ich mať kľudne dlho. Veď aj vidíme, že tu nie je žiadna baterka. Keď na ňo nadídeme, vidíme krásne rozpísané všetky státy. Levely, koľko majú rozdané, aj percentuálne, aj proste všetky státy, aké má sedlo, či je vybridený, má imprint, farby tu máme popísané čísla, aspoň aj vieme, na ktorých dynách, ktoré farby sa vlastne dajú farbiť. Tu vidíme u koňa. No a keď nám prežiť myšku, tak to zmizne aj mutácie. No proste máme tu všetky informácie, čože super. K tomu sa ale ešte dostaneme. No, ideme nastavovať. Tu už mám nastavené gačo, poďme tu nás začať. Nie, ideme začať pri hovnách. Ako samozrejme najlepšie. Prečo mám takú nevykreslenú košeľu pekne? No, veď preto. Tak, on pracuje väčšinou s dynami, teda čo má v inventári. Takže keď chceme, aby nám tu generovalo z nich vajcia, hovna a tak ďalej, musíme ich mať vo vnútri v inventári. A do nastavení prejdeme sem options, automation setting, dajme tomu, dobre, tak nejako. A ideme za radom. Dobre, začnem z hora. Fertilized egg collection, fertilized egg incubation. Proste oplodnená vajíčka zbiera z určitého okruhu a oplodnená vajíčka inkubuje do 1%, to poznáme na hatchery z SSK a z S+. Neoplodnené vajce generácia, to znamená, že ale musíme mať vo vnútri, ako keby sme mali vonku vyhodené dyna. Samca aj samicu hodíme do vnútra rovnakého dyna. Keď zapneme toto, budú nám vo vnútri generovať vajíčka. Keď tam hodíme pár ich spinov, budú nám generovať vajcia spinov. Ja to využívam, ja tu dávam miningov, odkedy pridali. Hodím sem dvoch miningov. Keď sa pozriem, tu mám toto odškrtnuté iba, aby mi tie neoplodené vajca generovalo. A keď tu mám mivingov, takže mi to generuje všetky tie vajca, ktoré oni generujú aj náhodne. Tie som tu už hodil sám. Keby som tu dal párik brontov, tak by sa mi tu generovali vajcia brontov. A idem ešte k tam, vlastne aj tam sú tie vajíčka, ja som to mal asi nejaký čas zapnuté, ešte kým som nemal mivingov. Tak keď pozriem do inventára, jo, tak tu mám aj vajca argentov, keďže tu mám párik argentov. No, poďme na tie hovna. Toto ešte preskočím teraz. Tu si musíme zapnúť poop generation, čož je vlastne generovanie hoviem. K tomu patrí aj táto tabuľka vpravo. Tu si píšeme, koľko nám má vygenerovať hovien maximum v inventári. Hej, keď viem, že tam mám argentov, oni produkujú medium bobky. Ja mám nastavil len 5, mám tam jedného chrobáka, to mi úplne stačí. Takže si odškrtnem toto na generovanie hovien a nastavím počet, koľko. Predvolené tu je tuším 300, keď to plesneme. A ja si to, lebo to je úplne plný inventár, ja si to samozrejme znižujem, aby mi to potom nezastralo celý inventár hovnami. Doslova. Tie ostatné postiahujeme, keď to je jedno, keď tam nemám dinov, tak ono to nebude generovať. Ďalej už vlastne toto používam aj na výrobu hnojiv a takisto to hneď aj dodáva hnojivo do záhonov. K tomu ale potrebujem tam hodiť ešte toho chrobáka do inventára. Takže mám tu dinov, ktorý mi tvoria nejaké bobky a mám tu chrobáka, ktorý potom prevádza tie bobky na hnojivo. To sa nastaví tu. Aj tu si nastavím tie hovna teda, nastavím počet, medium. Tu si odškrtnem, že Beatles Convert Poop, aj, že ten chrobák vlastne prevádza tie hovna.
Netreba zabudnúť tu si nastaviť počet, koľko hnojiva to má vygenerovať. Ja tu mám asi zbytočne veľa, ale na nič iné mi to neslúži, ja to mám tak rozdelené, tie terminály. Takže tu si nastavím počet bobkov, tu si nastavím, že koľko hnojiva to má maximálne vygenerovať v inventári. No a tu dole si môžem rovno nastaviť, tu mám 30, my máme 30 slotové záhony, takže po 30 do každého záhonu v dosahu. I to je všetko, jak tu mám odškrtané na hnojivo, aby mi to robilo a hneď to automaticky doplňa. Robí to samozrejme v nejakých časových intervaloch, takže môže sa stať, že tu otvorím a nebude to doplnené hnojivo. Napríklad teraz tu na. Hej, ono to nejaké časové intervaly robí a skenuje a doplňa. No, to sme si už povedali, vajca, bobky, oplodnené vajíčka. Čo tam máme ďalej? To pôjdem rovno sem. Ten Mist Generation, alebo... aké to tam, jak sa tam volá ešte druhé, teraz neviem, kde to mám. Tu nie, tu ich je 50, tu na napríklad. Takže tu. Z oviec, aby mi dávalo vlnu, zo včeličiek, aby mi dávalo med. Takisto, keby som tu mal achatinu, tak by mi tu zbieralo achatina paste a organický polymér. Tak znova ten automatín. To sa nastavuje tu na. Inak včely sú osobitne tu na tento posledný okienko, to aby včela mi tu generovala ten med. A hneď nad ním je to, aby ovce generovali vlnu. Čím viac je tam oviec, čím viac je tam včiel, samozrejme tým nám to dáva rýchlejšie. To mám už vypnuté, lebo tie vlny už mám hafo, to už som ju presťahoval a ona je hrozne ťažká. Ďalšie tu je Iguanodon mení zo zeleniny, z ovocia na semiačka. Toto som tu nikdy nepoužíval som to ani na Iguanodonovi, keď viete, tomu dáme do inventára. Otvoríme mu tiež kruhovú nabitku a on nám premení to na semeno. Možno to niekedy je potrebné, ale ja som to zatiaľ nepotreboval. A ideme k tomu Passive Generation a Miss Poop Generation. Teraz vám neviem povedať presne, ktoré je na čo. Miss Poop Generation je asi to, čo vlastne generuje slimák, keď sa prechádza a za tým série. A to druhé je, čo generuje akéby druhé. Ej, ja tieto dva odškrtujem stále obidva. Pokiaľ tu dávam Fénixov, tak mi tu robí biele perly, aj čierne perly už. Myslím, že niekedy to nerobili, neviem už. Ej, proste z Fénixov, aby mi to dávalo perly, z achatiny pastu, takisto organický polymér. A vlastne tie dina, čo majú tú takú produkciu, tak tieto dva odškrtnem, nahážem ich dovnútra a tu sa mi to bude vnútri generovať. No a teraz ešte prejdeme k... ja vlastne toto mám na brídenie, tento. Keď si tu otvoríme, tak tu mám nastavené, že mi zbiera oplodnené vajíčka a ich následne inkubuje. Takisto, keď takto bliká, žiari, to už je trošku vedľa nastavenie, dáme si options a dáme newborn autotrap. Tu keď si oškotneme enable, tak to nám vlastne robí to, že nám zbiera tie aj živé narodené mláďatá a takisto keď sa vyliahne z vajíčka, tak ho zbalí. Proste všetky mláďatá, čo sa narodia, či z vajíčka, alebo vyliahnú, alebo narodia, tak to zbalí. Musíme mať vo vnútri ale prázdne pokebaly, samozrejme sa miňajú, keď ho zabali do pokebalo, tak o jeden je to menej, logicky. Takže musíme si dať dovnútra prázdne pokebaly, alebo dať si ich tu aj vyrobiť. A zapnú toto newborn autotrap enable. Pokiaľ zapnem to visible, to vám vlastne iba ukáže areu dosah. Je to trošku slabšie vidno, ale je to vidno. Je to taká bublina modrá. Jo, tu sme práve na kraji. Dúfam, že to je aj vo videu vidno, ale malo by byť vidno. Je to tak slabšie viditeľné, ale je. Je tu vidno, jak bežím po kraji. Aj to nám ukáže vlastne ten dosah. Myslím, z toho dosahu by mal zbierať aj oplodnené vajíčka a aj tie živé mláďatá, keď sa narodia. Ja teraz vypnem to, aby mi ukazovalo tú areu a toto si nechám zapnuté. Kedy si sa dali brídiť aj vo vnútri, myslím si, keď sme mali vo vnútri samca samicu, tu sme to vedeli zapnúť, ono sa brídili, aj keď neboli vonku vyhodené, ale tuším, že to už potom nefungovalo, tedy som to neskúšal. Ja ich brídim aj tak tu vonku proste, takže s tým sa ja moc nezaoberám. Takže tak, ďalšou výhodou je, že nám tu ukazuje staty a takisto nám ukazuje staty rozdielne od svojich rodičov. Neberie to od jedného, už to beriete najlepšie staty oboch rodičov dohromady, čo je veľmi veľké uľahčenie na tom porovnávaní, nemusíme ďaleko hľadom pozerať na jedného, na druhého a tak ďalej. Ale prídeme tu na vlastne na to mláďa, čo sa nám, tu sme aj brídili vlkov, tak prídem na to mláďa a vidím červeným, tam mám napísané minus 18 z jedla, minus 3 z HPčok, levely, hej, to sú nie 3 body, pointy. Takže viem, že
keď ich budem brídiť ďalej, môžem dosiahnuť o 3 väčšie HPčka a o 18 žádlo. Samozrejme to žádlo ma nejak nezaujíma, ale proste vidíme tu rozdiel v statoch. Takisto keď chytím mutáciu, tam mám aj na jednej strane, tým ružovým je samozrejme od matky a modrým od otca, tam dokonca aj rodičom mu tu píše, 0 z 20, 0 z 20, to sú mutácie, ako keď pozrieme v inventári. A v statoch sa to samozrejme prejaví s zeleným číslom, plus 2, alebo koľko už aj, keď na tých mutátoroch, dobre, to už zachádzam do detailov. Proste plus 2, keď vlastne má nejakú mutáciu, že má vyšší stat ako jeho rodičia. Takže to je tiež super. Vlastne to už si budete študovať sami, aké všetky informácie tu sú. Skvelá vec. Dobre, myslím, že som povedal všetko ohľadne toho nastavenia. Hej, tak toto, aby balilo živé mladiatá, je tu okreme. Tak ja to používam takto na bridenie, keď mám tento, hej. Zbiera oplodnené vajíčka, inkubuje ich. A potom tu vedľa ten newborn a autotrap. Tu dám enable, ono to začne tak blikať, keď zbiera živé mladiatá. Netreba zabúdať hodiť sem prázdne pokebaly. A doplňať ich samozrejme, lebo potom keď vyberáme stále mladiatá, tak oni sa minú, hej, nič netrvá väčšine ako aj my. No ešte prejdeme ku gačom. Ku gačom je to vlastne podobné ako pri tých hnojivách. No, čo sa mi tak poslednú dobu nejak tu nechce načítavať. No, tu mám nastavené samozrejme hovienka, aby to generovalo, a mám tu pelety, keďže mám vo vnútri sovy. Ja mám nastavené 20, to je jedno, môžeme nastaviť koľko chceme, aby vygenerovalo. Ja dávam tak pomenej, aby mi to zbytočne nezaltilo celý inventár. Záleží od toho samozrejme, koľko gačov máme dokola vyhádzaných gače. Takže tu nám generuje pelety, odfajfknem najprv, aby to generovalo hovna všeobecne, potom nastavím aké hovna, teda peletky, a tu dole si môžem nastaviť, po koľko má do každého gaču to posielať. Ja tu mám nastavené 20, mám tu dvoch gačov, takže po 10, to je jedno už na nás. Vo vnútri mám sovičky, čím viac sovic, tým rýchlejšie to tu generuje samozrejme. A stíha, takže on si bude v sebe držať stále 20, alebo do 20, viacej to tu nezasype. A po 10 stále bude posielať do gačov, ktorí sú v dosahu, hej. Tu máme 2, 4, 6, 8, 10. V tom druhom by to malo byť takisto, jo. Takže tak, premýšľam, či ešte som vynechal nejakú funkciu. Nič ma momentálne nenapadá, tie základné som snáď povedal všetky. Takže jo, od mňa to všetko, toto je Dino Storage verzia 2. Za mňa super mod, ušetrí nám kopu času a veľká pomoc.